Также, Чертил 925 Real Star про реакции на Unreal Satisfying Videos. Ну, vlastne, to nebude taká reakcia, ale niečo také, ako skúsim povedať wow. Nie, nekopírujem to od Asimistera. A poďme na to. Oh. OK. To je dosť pekné toto. Čo? Čo, počkej, to nechápem trošku. Oh. Svietiaca tyčka. Sú aj také náramky svietiace. Čo? To čo je? To nejaký elektromagnet, či čo? Asi. Niečo také. Alebo to tak... Čo? Oh, to chcem domov. To je mega husté. Oh. Čo? What the fuck, ľudia? Chápete to? Čo? Ani toto nechápem. Čo? Tak toto je spolupráca, jak neviem čo. Wow. Ježiš, už som povedal, wow. No, to je jedno. OK, takže takto sa vyrezávajú, či vykresľujú do takýchto vecí. Ornamenty, či čo, dačo také tie kresby. Fajnová lízatka, či čo to je. Čo? Pavučina? Napíšte do dokumentára, čo je podľa vás tamto. A toto čo je? OK, tak toto ma celkom prekvapilo. OK. Čo? Ako wow, toto už musím povedať. Wow. Lebo ako... Ak sa vám takýto druh videí páči, nezabudnite zanechať like, či koment a odber. Aj. Vyzerá, keby proste... Ježu, jak Ježko tam vyzerala. Toto čo ako rast vlasov, sekundový rast vlasov. No bože, v tom je sekundové lepidlo, ale tak prelepujete si vlasy, či čo? Ako zaujímavé. Ale chcel by som vedieť, ako to funguje. Čo? Aha! Čo? Ježišmarja. Mne sa to len seká. Fú. Ako pekné, pekné tamto. To vyzerá tak nadhranie. A to čo ako s tým rozrezáva. Čo? Ľudia, to je až taký silný prúd vody, že ono to rozreže kartón. A takto ošupáva rybku. Napíšte do komentárov, kto z vás má kapra na Vianoce. Hm.
Čo s tou rybou? Aha. Ona to meso vytlačila z tej ryby. OK. K tomu sa nebudem vyjadrovať. Ale toto vyzerá celkom pekne. Čo? Vodný držak na veci. Fúha. Čo? To čo je nejaká tyčka so s bielým farbivom, či čo? Oooo. To je husté. A čo teraz ide robiť ako? Aha, takže teraz tu nemáme čínske nudle, ale škrupiny z vajca, hej. Postup, postup. Najprv čínske nudle a potom škrupiny z vajca. Ježišmarja. Dostaneme ešte epilepsiu z toho. Wow. To je podľa mňa niekde v Číne. Magnetický slis. Oho, čo? Ježiš, fuj. To je celkom desí. Ja nenávidím takéto robotické oči. Fuj. No, toto vyzerá celkom v pohode. To bude asi nejaká ružina, nejaká. Aha, ľadový hokej. Teda stolný ľadový hokej s robotom. To je... čo? Ako teraz čo ide robiť? Najprv som si myslel, že to je... nechcem byť neslušný na tomto kanáli, veď predsa... Family friendly. Ó, to vyzerá hustie. Sviečka. Nerobte to, ľudia. Nekreslite si po rukách. Taký fajnový koláčik. Dal by som si. Ňam, ňam. Pekne to vyzerá. To je asi nejaké svadobné auto asi. Alebo niečo také. Ne, asi to bude také len proste normálne auto. Ale pekné auto. Musím uznať. Dal by som si hneď. To čo teraz ide robiť? Teda niečo, ale z čoho? Aha, chápem. Toho týpka, čo je na tom obraze. Wow. Tak ako toto je husté, keď niekto takto vie vyrezávať do tohto. Husté, husté. Normálne aj telo mu spraví. OK. Rešpekt pre tohto pána, alebo dievča. Rešpekt. Ak niekto takto vie vyrábať zo z tohto, zo z postelení, či čo to je.
Ok, takže ľudia, toto by bolo všetko pre toto videjko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite zanechať like, či odber a koment. Ja som sa vám učil, čau ľudia.